tuto je vchod dovnútra. A v čase núdze som cez tento balkón chodieval hore domov. A tu sú schody. To bola moja záležitosť, keď som chcel sa dostať niekde von, tak som musel pozametať schody. Tu je obývačka bola, kuchyňa, tam je chodba, to je Elenina izba bola a hen tam bola spálňa. A my sme nemali tu plyn, jak je teraz, vidím, že tu majú plynové gamatky. Tu sme mali drevo, tu bolo drevo poukladané. A otec, keď chcel víno, tak si zobral jedno poleno a taďalto sa dá prejsť na Kalvarskú ulicu, tu. Cez túto bránu dozadu na Kalvarskú ulicu. Tuto býval riaditeľ taďal a hen tam riaditeľ bol oný, Serdel. Tam aj doteraz asi býva, Serdel, Joško. A toto je jeho dom, už mladého Serdela. A tuto bývali, tuto sme chodili, tu boli naši kamarádi Landlovi, tuto bývali, tuto vedľa, tuto. My sme mali okno, ešte tam je jedno okno smerom tam, na Kalvarskú ulicu, k tomu domu. Takže takto to bolo, vidíš? A táto brána, pozri, bola taká veľká, jak je hen ten preklad tam. To bola drevená brána tu. Vidíš ten preklad hore? Áno. No, tak tam bola drevená brána a my sme si tu hrali hokej, fotbal a tuto bola taká žumpa. Taká žumpa kamenná. Tu bol taký odpad, tu boli aj potkany. A tu boli záchody takto. A tu boli normálne záchody suché. A úradníci sem chodili na záchod. A to sme mali šopy tu. Toto boli šopy. Tuto. Tu sme mali šopu. Hen tú šopu tu sme mali my. Tuto? No. No. Bože. No, to je dobre pár rokov dozadu toto. No super. Toto bol náš priestor. Tu sme mali vonom, tu boli sliedky aj morky. A morky tu chodili, sa pásli a keď chodili baby na záchod, tuto, a sme mali takého veľkého moriaka a kera mala krámy, tak ten moriak to vycítil a utekal za ňou, tak tie baby rýchlo utekali pred moriakmi. No, pozri sa. A teraz, ináč toto všetko omietka, vidíš, to je všetko staré. To je staré, to by chcelo one. Aj zatepliť, aj čo ja viem. Toto je taká veľká garáž tu má. Tu hovorím, že keď boli zabíjačky alebo polovačky, tak tu doniesli vždycky nejakého diviaka alebo srnca. Úradníci si to rozdeľovali a každý si to porcoval, jak vedel. No, jak vedel, jak komu sa ušlo. Jak komu sa ušlo. No, takže takto, Eričko. Tu som prežil svoje detstvo. Tu, na tomto mieste. No, tak sa tu zastavil čas. Tu sa zastavil čas, tu. Ale aj tu, síce toto je opravené. Však ani tá omietka tu. Vidíš, a tu to nemá nikto na to peniaze. Tá omietka tam má koľko? 100 rokov. Neváte. No hlavne, že satelit majú. Ježišmaria, ale toto, že nechali takto. Tam bola zasadačka pekne, keď bolo treba nejakú schôdzu spraviť, alebo čo ja viem. A čo tam je teraz, nevieš? Tam sme pozerali hokej, fotbal. Tam bol televízor Atos a jeden človek tu bol, pán Šiber, ktorý mal kľúče, on bol kultúrny tento, ako cez ROH. A on nám vždy požičaval, keď sme chceli pozerať hokej, tak musel som ísť za ním a nech nám požiča kľúče od zasadačky. Obyčajne to nechcel dávať, ale tu som sa naučil aj ping-pong hrať.
Neviem, tak A teraz Boh tu vie, je ak, čo? ale... No. Teraz tu je čo v tom? Čo? Teraz je tam čo? Čo to je zatvorené celé? Hasičské náradie, vidíš. No vidíš, aj tuto je nejaký sklad, lebo pozri sa, jak to tam vyzerá. Ale však satelit tam je, pozri, hore, aj No kvety. hore bývajú, áno, hore bývajú. A tuto hore, Erik, tu býval lesný radca Grófa, tu hore, Cvrček. A ten nábytok, čo sme mali, ten čierny, vieš, sa pamätáš? Tak to sme od neho kúpili. To on nám predal. A to bol, vieš, aký masívny, hrubý. To mama od nich kúpila na požičku. Lesný radca Cvrček, inžinier Cvrček. A teraz to má jedného môjho kamaráda syn. Môjho spolužiaka syn to má, Turanský. On to vlastne, neviem, aj toto možno, že je jeho. Ale on to dal do poriadku, pozri, vidíš? Henče nový, jelen čo je? No čo to je za jeleň? To je jak zo slnko seno. Čo? Čo ten jeleň to je jak zo slnko seno. No, podobný. Podobný. Ale ten bol tuto z druhej strany, to je iný jeleň. Tuto z tejto strany bol jeleň. No, to je jeleň, ten bol tu a dali ho tam. Neviem prečo. Vidíš, a ten potok išiel odtiaľ, pozri, vidíš tie červené kamene tam? Tak toto šikmo. Tak taďaľ je, tam je most a taďaľ ide voda do parku. Mamina je kde? Neviem, sedí v aute, poďme, lebo sa uvarí. No, toto bol lesný závod a tu bol. Náš Ivan bol riaditeľom tu. Tuto, Erik, ešte ti ukážem. Tu, jak je tento domček, ten tu tiež nebol. A vieš, čo tu bolo? Tu bol plot a tam bola školka, tam som chodil ja do školky. No, táto záhrada, tu bola záhrada, tento dom a hen tam vzadu, ten ďalší dom. To sme mali my záhradu. A ja keď som chodil do školky, tak som chodil tadiaľ a keď som išiel domov, tak som preskočil plot a už som bol doma. No, vidíš to. Lebo tu bola taká veľká záhrada. Potom to kolónny štát zobral a vymysleli, že tu bude jeden dom a tam bude druhý dom. Toto bol riaditeľ a tam bol námestník. To je riaditeľ tadiaľ a tento bol námestník Serdel tam hore. 2 domy. A tuto, áno, toto keď sa kopali základy, náš Meti tam robil, bol na brigáde a vyhadzoval zem. A cez leto, keď mali prázdniny, keď mal prázdniny. No, a keď kopali základy a Meti už nevládal, tak mama išla a ona kopala tam, vyhadzovala zem, lebo tu má aj pivnicu toto. No dobre, no poďme, lebo na zmrzlinu som dehydrovaný. Mám klasy? Áno.